klietka je hotová. Teraz sa už kocúr k vtáčkovi nedostane, ale ani vtáčik ku kocúrovi. Ty čo robíš, oco? Zadebnil som ti okná, aby si sem nikoho nemohla púšťať. Si normálny? Áno, áno. Ja sa snažím zachrániť časť svojej rodiny, alebo to málo čo z nej zostalo. A to ma tu chceš čo, uväzniť? Presne tak, máš zaracháš do odvolania. Za čo? Za čo? V tvojom veku sa nemáš čo stýkať s chlapcami a už vôbec nie s farárom Černokněžník, jeden mizerný. Tak namiesto toho, aby si sa mi ospravedlnil, ma tu zatváraš ako od nejakého zločinca. Ja sa ti mám ospravedlniť? Áno, ja? Áno. Čak, ja jediný sa snažím, aby v tejto dedine bol poriadok. Zbil si Bohuša. No tak to nedramatizuj. Vôbec som nezbil, ja som len tak otcovsky vyčinil. Oco, udrel si ho celou silou knihou po hlave. Jeho a Jerguša. Sila literatúry. A dobre, že hovoríš, dobre, že hovoríš. Tieto knihy sa všetky zabavujú. Prosím? Čo, ty dobre vieš, čo sa v nich píše, že to je písmenkové porno. Ocko, ty si sa zbláznil. Pre Boha, veď polovica tých kníh je povinné čítanie. Dobre, že hovoríš. Naval preukaz. Nie, nie. Naval preukaz do knižnice. Poďme, naval ho. Ešte sa mi poďakuješ. Nie. Čo tu tak kričíte? A ty kde si bola, kedy si prišla? Kde si spala? Ja som bola na káve a spala som v Lidkinej izbe. Vy dve ste ako zdivých vajec. Babka dobre hovorí, že Lida je z vás najlepšia. Oco, daj mi... Ani sa odtiaľ to nepohneš. Oco, daj mi tie knihy! Nechádzaj! Jemu čo je? Zadebnil mi okna. Prosím, Peti, musím ísť za Bohušom, čo najskôr. Je to dôležité.